Príjemný dobrý deň, aj keď síce upršaný, ale aj napriek tomu príjemný dobrý deň. Želám všetkým vám, priateľom folklóru, dobrej hudby. To, čo ste mali možnosť teraz na chvíľočku počuť, to bol taký nácvik a nástrel týchto malých úžasných muzikantov. Ten náš oficiálny veľký gala program by mal začať okolo 15. hodiny a my ten čas dovtedy využijeme na prezentáciu týchto mladých, úžasných, talentovaných detí. Každý jeden veľký koncert má aj svojich predskokanov. Ja síce ten termín moc rada nemám, ale pozrite sa na to, no, tí majú nohy, že môžu skákať úplne úžasne. Takže mi dovolte, aby som vám predstavila detskú ľudovú hudbu Lachovček, ktorá pôsobí pri základnej umeleckej škole v Púchove. Je to už asi 7. generácia hudobníkov, naväzujúca na tých veľkých muzikantov, ktorí už teraz hrajú takmer po celom Slovensku. Primáškou najmladších muzikantov je Timea Klabníková. Tieto deti si pre vás pripravili detské piesne a piesne z Púchovského a Trenčianskeho regiónu. S radosťou si ich nacvičili pod vedením umeleckého vedúceho pána učiteľa Ivana Sadloňa, ktorý sa schováva tam v tej kockavej košeli. A na ňo vám prezradím, že on si veľmi túto skupinu chváli, pretože okrem toho, že sú to usilovné, hlavne šikovné deti, oni sú ešte aj usmievavé a o svojom talente vás presvedčia práve teraz. Nech sa páči.